Zatiaľ, čo v uliciach sa protestovalo proti vláde, premiér sa s ministrom hospodárstva doťahuje o tom, ako riešiť pandémiu. Sa strašne rýchlo tie opatrenia menia. Nemôže to byť stále o tom, že iba ja som lietadlo a všetci ostatní sú sprostí. Aj o opozičnom tlaku na predčasné voľby budú debatovať ex-minister hospodárstva za hlas Peter Žiga a šéf SAS Richard Sulík. Na telo s Michalom Kovačičom. V nedeľu o 13:00 na Markíze.